Rozhodnutie predsedu strany Smer Roberta Fica kandidovať na post prezidenta jednoznačne vnímam ako únik od zodpovednosti za predvolebné sľuby a od voličov Smeru. Radšej riskuje stratu mocenskej pozície, vplyvu na dianie v štáte, rozpad strany Smer, ako by mal plniť to, čo slúbil. Je to dôkaz, že je už slabý a unavený, pričom necháva na stole nesplnené predvolebné sľuby ešte z parlamentných volieb. Som však presvedčený, že sa mu to nepodarí. Občania Slovenska veľmi ľahko odhalia neschopnosť Roberta Fica plniť sľuby a jeho snahu vymeniť zodpovednosť predsedu vlády za prezidentskú stoličku. Zároveň im určite nebude ľahostajné ani to, že Smer si už rozdelil štát, úrady, prokuratúru, či už dokonca niektoré súdy. Nemôžeme dopustiť, aby si strana s podporou 25% všetkých voličov robila na Slovensku čo chce a kedy chce. Ak by chcel Robert Fico byť korektný a naozaj mu išlo o stabilitu Slovenska, ako to uviedol vo svojom prejave, spolu so svojou kandidatúrou by oznámil, kto bude nástupcom na pozíciu predsedu vlády v prípade, že prezidentské voľby vyhrá. Jediné, čo si Robert Fico za tento zbabelý útek od zodpovednosti zaslúži, je byť porazený. S plnou vážnosťou vyhlasujem, že si trúfam nad ním zvíťaziť a tým ho spravodlivo odmeniť za jeho kroky v politike. Verím, že mi v tom pomôžete.